Ahojte, ahojte, tu je môj let's play na Minecraft, prvá hra, tak hráme Minecraft, to je 0.10, no nie, 0.10.0 a to je všetko. Potom povedzte, že na nejakom hlasitosti mám hrať. Ja mám tak, mne to tak aj vyhovuje. Tu mi išlo, ne? Hej. Tu mi išla ovca. Tento diel bude asi neviem na koľko, rozhodnite sa. Túzaj. Ja som myslel, že je to... Dobre. OK, čo? Jedno XP, to je dobré, tam je kráva, to je jedno. Prasa už si chceme naťažiť, je to drevo. Prepačte, že mi to seká, načítava sa mi svet. Tak myslíte? Keď mi to aj vypne, ja neviem prečo mi blbne Minecraft. Telefón máme dobrý, mám telefón. O4. Dobre. Zaťažíme si. Neviem prečo to mám čierne, ale je mi to fuk. Tak. Dobre. Čo to ma drga? Prasa. Malé, nejdem ho zabíjať. Ježiš, ja furko chcem, keď ja nahrávam. Je mi to fuk. Neviem. Asi mám trému. Všetko chcem. Tak. Potom si vytvorím, neviem čo. Neviem, kde budem bývať. Proste, že? Neviem, kde pôjdem bývať. Prečo mi to seka? Prosím, že to mi ešte nevysne. Bo keď zapne nahrávanie, tak mi to bude sekať. Neviem prečo. Dajte aj mne šancu na pozeranie. No, vidíte? Toto sa stane a mne to vypne. Tak ja neviem prečo, ale ja si tu niečo preinštalujem a tak ja teraz toto. Vyprdnime si. A takto mi to ešte sekne.